No, takže máme tu pokračovanie ohľadom mojej chyby, hej. A ako som už ukazoval, tento snímač, hej, je tuto odlúpnutý, no proste vyšiel von, hej. A môj názor je, že tam vošla tá voda dnu, alebo vlhkosť, ale to proste zhrdzavelo. A neskutočne ťažko sa s tým robí. No a prišiel mi dnes, hej, mi prišiel tejto značky ako Redex, mi prišiel tejto značky nový snímač, hej, ktorý, hej, je to ťažšie zrobiť s jednou rukou. Tak, ukážeme. Hej, no, nový, hej, takže aj s držiačikom, hej, úplne ľahko to chodí a vidíte, ako to malo byť, takže dúfam, že keď ho založím, tak to pôjde. No, potom urobím video. Takže nový snímač je založený, starý je tu v škatule, hej, a chyba nevyskočila. A uvidíme, urobíme jazdu, takú malú, že či to vyskočí, a keď nie, tak super, hej. No, dal som tam tento snímač, ktorý mi prišiel z Autodoku, hej, je založený, nový, tak uvidíme. Máme tu skúšenú jazdu a chyba je odstránená, nevyskočila mi, hej, tak, super, teším sa z toho, dúfam, že bude pozdejšie všetko v poriadku, ale už keby to bolo, tak podľa mňa už by tá chyba proste vyskočila, takže za 36 € je chyba odstránená, s tým, že som si to spravil sám, takže teším sa z toho a super. Môžeme ísť na STK emisnú, ktorá je 15. tento mesiac.